práve my hovoríme, že legál chráni a prečo nelegál berie. A na druhej strane je práve ten dôvod, že v nelegále mám absolútnu neistotu. V tomto priestore nie je chránený hráč z hľadiska tých rizik, ktoré sú tam spojené. Nikto nedohliada v tomto priestore na to, či vykazuje už znaky nejakého rizikového hrania, či má možnosť si nastaviť limity, či má možnosť sa obrátiť na nejakú pomoc, na linku pomoci a podobne. Je hazard len o prehre a závislosti? Alebo aj o férových pravidlách a zodpovednom hraní? O hazarde sa veľa hovorí, no málo kto pozná pravdu. Spoločne odhalíme, čo je len predsudok a čo tvrdé dáta. Vítajte pri počúvaní podcastovej série Mýty o hazarde stavené na fakte. Sledujete ďalšiu sériu z našich podcastov Mýty o hazarde, no a dnešná časť konkrétne sa bude volať alebo nazývať Nelegál berie, legál chráni. Nielen o tejto téme, aj o tých ďalších otázkach, aký je rozsah nelegálu, aké sú dopady na verejné financie, alebo aj o tom, ako sa má hráč chrániť v praxi, sa v nasledujúcich minútach budem baviť s mojím dnešným hosťom, a to je konkrétne pán David Lenčeš, ktorý je výkonný riaditeľ Inštitútu pre reguláciu hazardných hier. Pekný deň, vítajte. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Pán Lenčeš, úplne na úvod tá základná otázka. Prečo hovoríte, že na Slovensku, a my máme aj teraz konkrétne názov tejto časti tohto podcastu, nelegál berie a legál chráni? Toto heslo vzniklo v súvislosti s tým, že musíme si uvedomiť jednu dôležitú vec, a to, že legálny priestor ako taký je regulovaný. Ten nelegálny priestor je absolútne bez regulácie. To znamená, že ten legálny priestor, pokiaľ má nastavené pravidlá, ktoré sú pod dohľadom štátu, u nás je to konkrétne špecializovaný úrad, ktorý sa venuje práve regulácii a dohľadu nad hazardom, tak v takom prípade funguje naozaj podľa pravidiel, a to znamená aj chráni samotného hráča pri jeho nárokoch. Keď si povieme napríklad, keď je o otázku výplatu výhry, keď je o otázku reklamácie, keď mám nejaký problém, ktorý neviem vyriešiť z pohľadu prevádzkovateľa tej hazardnej hry, mám na koho sa obrátiť. Takže v tomto kontexte práve my hovoríme, že legál chráni a prečo nelegál berie. A na druhej strane je práve ten dôvod, že v nelegále mám absolútnu neistotu. To znamená, že keď už hrám v tom nelegálnom priestore, vkladám tam svoje finančné prostriedky, tak v takom prípade jednoducho musím rátať s tým, že aj keď vyhrám, tak nemusím sa vôbec domôcť tejto výhry, týchto finančných prostriedkov, dokonca ani toho, čo som tam do toho vložil. Čo som vložil na hráčsky účet. To znamená, že často sa naozaj stáva, my v inštitúte s tým dochádzame do styku a konkrétne máme aj informácie, keď komunikujeme s regulátorom, s Úradom pre reguláciu hazardných hier, že ľudia, ktorí dojdú do styku s nelegálom, a naozaj v drvivej väčšine narážajú na to, že ich oberú o tie peniaze. Skutočne tá reklama vypadá krásne, vypadá veľmi vábne, vyhrávate obrovské peniaze a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku naozaj prakticky sa stáva to, že vyhral som, nedostanem naspäť svoje peniaze, môžem jednoducho im písať nejaký zákaznícka linka alebo nejaký kontakt absolútne nefunguje. Prípadne odpoveda tak, že to hádže tú vinu na banky a podobne. Jasné. Až nakoniec prestane komunikovať v konečnom dôsledku. Takže naozaj hráči, ktorí hrajú takýmto spôsobom na nelegálnych stránkach, v drvivej väčšine prichádzajú o svoje peniaze a teda aj v prípade, že vyhrajú, tak sa svoje výhry nikdy nedomôžu. No a teraz tá základná tiež otázka je, že ako si bežný človek overí, či ten daný web alebo tá aplikácia teda konkrétne je legálna, aby mohol hrať v tom legálnom prostredí. A tomu nelegálu sa fakticky vyhol. A v zásade existujú momentálne také dva základné, by som povedal, modusy, ako si to overiť, alebo teda príklady. A tým prvým je, že každá stránka, ktorá je u nás legálna a je teda licencovaná, a je pod dohľadom štátu, musí mať koncovku .sk.
Jasné. To je prvý základný znak. Ako náhle máme zahraničnú stránku, ktorá nemá túto koncovku, a teda je domena registrovaná v zahraničí, nemôže byť držiteľom licencie u nás. To znamená, že je nelegálna z tohto pohľadu. A ten druhý znak, ako si to veľmi rýchlo môže bežný človek overiť, je, že existuje tzv. Whitelist, alebo po slovensky biely zoznam, kde sú zhrnuté samotné legálne webové stránky, ktoré sú dnes držiteľmi licencie a teda na ktorých je bezpečné dnes hrať hazard, ak už si chcem zahrať hazard online. Čiže tento whitelist nájdeme konkrétne na stránke úradu pre reguláciu hazardných hier www.urhh.sk a hneď na frontpage, na prvej stránke jednoducho viem si pozrieť a overiť, či skutočne tam, kde sa chystám si založiť hráčsky účet alebo už hrať tú hazardnú hru, tak hrám ju legálne. No a mnohé stránky sú v slovenčine a odvolávajú sa teda na zahraničnú licenciu. Prečo práve toto teda nestačí? Toto je veľmi taký jasný znak alebo postup, ktorý využívajú práve tí nelegálni prevádzkovateľi, tí zahraniční. Keďže cieľia náš trh, samozrejme sa snažia prispôsobiť aj danú stránku tomu, aby bola pre toho hráča zrozumiteľná. To znamená, on veľmi ľahko ju lokalizujú do slovenského jazyka, teda všetok text je v slovenskom jazyku, dokonca tam komunikujú, že sme držiteľom licencie na prevádzkovanie hazardných hier napríklad v Curaçao alebo v nejakej azijskej krajine alebo na Malte dokonca, ale treba si uvedomiť jednu dôležitú vec, že všetky tieto licencie, ktoré sú mimo Slovenskej republiky, sú z nášho pohľadu nelegálne. Pretože Slovensko nemá dosah, nemá dohľad nad tým, aké sú regulačné povinnosti nastavené, ako je regulačný systém, aký je dohľad v tej inej krajine a slovenský regulátor nevie pomôcť v takomto prípade, napriek tomu, že môže byť držiteľom takéto licencie v zahraničí, nevie pomôcť nášmu spotrebiteľovi, hráčovi, aby sa domohol teda svojho nároku. Tá vymožiteľnosť je absolútne veľmi nízka až nulová, by som povedal, v takýchto prípadoch. Takže skutočne je dôležité dbať na to, aby som si rozlíšil. Hrám legálne, tak musí mať koncovku SK a zároveň si to skontrolujem v prípade v tomto bielom whiteliste. My v inštitúte ešte na záver by som len dodal k tejto otázke, že pripravujeme ešte iné nástroje, pracujeme veľmi, veľmi intenzívne a dôsledne na tom, aby sme ešte zvýšili to povedomie a ako zjednodušiť práve ten proces tej identifikácie na strane toho hráča, že bude vedieť v jednom momente, že áno, toto je tá legálna stránka. Toto si už nechám teraz, ale možno niekedy na budúce, keď už s tým prídeme. Poďme možno priamo do praxe s tým, že keď teda aj hrám v tom nelegálnom hazarde alebo na tom nelegálnom webe a mám aj nejakú výhru, ktorú som tam teda konkrétne vyhral, podarilo sa mi. Čo sa stane, keď teda nevyplatia mi tú výhru? Je to reálne, že takáto vec a situácia môže nastať? Prakticky vieme to vyčítať z tých podnetov, ktoré chodia či už na úrad, alebo na našu stranu, alebo teda k nám do inštitútu, ktoré následne my postupujeme a spracovávame pre úrad. Tie príbehy sú v zásade totožné. Jasne. To znamená, že ten človek jednoducho sa obráti na daného prevádzkovateľa, či už na nejaký kontaktný e-mail, alebo cez nejakú zákaznícku podporu, ktorá funguje vlastne len na oko veľakrát. Veľakrát sa stane, že buď samozrejme neodpovedajú, absolútne prestáva akákoľvek komunikácia alebo spätná väzba na toho hráča, alebo potom síce prebieha nejaká komunikácia, ale samozrejme plná výhovoriek. To znamená, že žiadnym spôsobom nevedia vyriešiť ten problém, samozrejme nechcú vyriešiť ten problém a tým pádom samozrejme zostáva úplne bezradný ten hráč, ten človek. Aj ho prejde chuť. Presne tak, ktorý príde o všetko a obráti sa on síce na nášho regulátora, na štát, aby mu pomohol s týmto problémom, ale naozaj už je neskoro v tomto prípade, pretože ten dosah práve na tie zahraničné subjekty, ktoré sú licencované na takých, povedzme to, veľakrát daňových rajoch, kde je vymožiteľnosť veľmi, alebo teda minimálna, alebo nulová, tak následne potom ani štát nevie takto pomôcť. No preto si treba dávať pozor a možno aj tá nasledujúca otázka znie, že keď hovoríme o tom nelegálnom hazarde, určite sú nejaké skupiny ľudí, ktorí doplácajú na toto asi najviac. Teda tá otázka je, že kto dopláca na ten nelegálny hazard najviac teda?
Koho cieli, musíme si položiť otázku, koho cieli prirodzene ten nelegálny hazard? V prvom rade sú to tie najrizikovejšie skupiny osôb, ktoré dnes v tom legálnom u nás priestore nemôžu hrať. Hovoríme konkrétne o mladistvých. To znamená v prvom rade osoby, ktoré sú mladšie ako 18 rokov u nás. Tieto osoby, práve títo mladiství sa dostávajú k týmto hazardným hrám v rôznych formách, keďže dnes máme naozaj mobil vo vrecku a prístup na internet, čo je najčastejšia forma, samozrejme. A narážame naozaj na rôzne problémy, ako sa snaží dostať práve ten nelegálny hazard k týmto osobám. Konkrétne hovorím napríklad o dnešnom fenoméne influencerov. Prostredníctvom sociálnych sietí, či už hovoríme o Twitchi, alebo o Instagrame alebo iných formách, kde naozaj veľakrát títo influenceri streamujú, ako hrajú hazardné hry na internete a veľakrát samozrejme, alebo teda v drvivej väčšine naozaj na nelegálnych stránkach, kde sa im darí a hovoria o tom, aké je to výborné, a koľko si oni zarobili za mesiac, 10 000 eur takýmto spôsobom. A naozaj si uvedomme, že ich sledujú 12-ročné deti, 12-15 ročné deti, ktorých to motivuje naozaj na túto hru a ktoré sú naozaj alebo teda sú motivované získať rýchlo nejaké peniaze, samozrejme. A keď sa im to nepodarí? A keď sa im to nepodarí, tak jednoducho prichádza, nie že oni prichádzajú o peniaze, keďže nie sú zárobkovo činné osoby ešte, ale postihuje tú rodinu. Veľakrát sa stáva naozaj, že zneužijú platobnú kartu rodičov a podobne. Takže toto je jedna skupina, by som povedal, tých ohrozených osôb. Tá druhá skupina sú tzv. Vylúčené osoby. U nás dnes funguje v tom legálnom priestore, v tom regulovanom priestore tzv. Register vylúčených osôb. Veľa sa už o tom hovorilo v rámci médií samozrejme a nie je vždy na škodu to zopakovať. To znamená, že Register vylúčených osôb obsahuje skupinu alebo časť populácie našej, ktoré sa nemajú zúčastňovať hazardných hier z určitých dôvodov. Jasne. Či už poberajú konkrétne dávky hmotnej núdzi, alebo sú poberateľmi sociálnych štipendií, prípadne majú diagnostikovanú chorobu patologického hráčstva a podobne. To znamená, práve tieto osoby štát vymedzil, že naozaj nie je dobré, aby hrali hazardné hry, pretože je tam pre nich veľké riziko v oblasti hazardných hier. Takže práve tieto osoby, ktoré si dnes nevedia zahrať, častokrát hľadajú cestu, ako to obísť do toho čierneho trhu. A tam pokračujú. A tam pokračujú, samozrejme. Čiže sú úplne bez ochrany a bez dohľadu v tomto prípade. Náš prieskum, ktorý sme realizovali tento rok, konkrétne v spolupráci so Slovenskou akadémiou vied, ukázal, že až 13% osôb, ktoré vedome hrajú nelegálny hazard na internete, ho hrá práve z dôvodov, že sú zapísaní v registri vylúčených osôb. Keď to premietnem na čísla, tak hovoríme o takmer 39 000 osôb, ktoré sú dnes zapísané v registri vylúčených osôb. A to je naozaj takmer štvrtina celkového objemu týchto vylúčených osôb v tomto registri. Čiže ide o nezanedbateľné a z môjho pohľadu alarmujúce číslo, ktoré nám uniká práve z tejto ochrany, z tejto oblasti. Takže je dôležité naozaj dbať na to, aby sme ten nelegálny hazard čo najväčšej miere potierali, alebo teda blokovali a aby sme teda, ako už máme hazard, tak aby sme ho držali naozaj prioritne v tom legálnom, v tom kontrolovanom, regulovanom prostredí. Mýty o hazarde stavené na fakte. Keď hovoríme o nelegálnom hazarde, často sa vo verejnom priestore diskutuje aj o tom, že nelegálny hazard znamená aj mínus peňazí do štátnej pokladnice, teda štát prichádza o peniaze, o financie, ktoré by mohli smerovať potom následne k občanom. Aký je rozsah teda nelegálu u nás a aké dopady to priamo má aj na verejné financie? Áno, veľmi správne, lebo samozrejme nelegálny hazard, okrem toho, čo už sme povedali, teda, že má priamy dosah na hráča, na tú verejnosť, má priamy dosah a dosť závažný dosah aj na samotný štát z hľadiska jeho príjmov. My sme
v inštitúte v spolupráci teda so Slovenskou akadémiou vied na Slovensku, so sociologickým ústavom konkrétne, spravili aj výskum z hľadiska toho, že o koľko prichádza vlastne štát, aká je škoda na strane štátu v tom finančnom vyčíslení, pokiaľ ide o nelegálny hazard. V tomto prípade sme naozaj zistili, že celkový objem finančných prostriedkov, ktorý takto prúdi do vrecák nelegálnych prevádzkovateľov do zahraničia, predstavuje viac ako 300 miliónov eur. 300 miliónov eur ročne. Ak už hovoríme o tých, že čo vieme, že výslovne povedali, že hrajú na nelegálnom hazarde a koľko tam v podstate prehrajú. Ak by sme k tomu ale prirátali ešte aj tú skupinu, ktorá sa nám vyjadrila, že nevedela posúdiť, či hrá na legálnom alebo nelegálnom hazarde, hovoríme dokonca o dvojnásobnej sume. Čiže môžeme hovoriť až o riziku 600 miliónov eur, ktoré unikajú zo štátu, z vrecák naozaj hráčov na Slovensku. To je naozaj skutočne obrovské vysoké číslo. Keby sme na to aplikovali ešte percenta, alebo teda odvodové zaťaženie, ktoré je spojené práve s hazardom, špeciálne s hazardom, a teda čo z toho získava štát, ako na špeciálnom odvode do štátneho rozpočtu, tak naozaj by naše čísla ukázali, že štát prichádza, samotný štátny rozpočet prichádza o viac ako 80 miliónov eur. Toto sa hýbe, ak teda ešte raz prirátame aj tú skupinku osôb, ktorí nevedeli posúdiť, toto sa hýbe až do úrovne 160 miliónov eur. Čiže to už nie je malá suma. To už nie je malá suma, keď už dnes hovoríme o konsolidácii ďalší rok a štát sa naozaj snaží získať nejaké finančné prostriedky. Toto je naozaj veľký balík peňazí, ktorý uniká nám v podstate do šedej čiernej zóny poza chrbát. Máme sériu podcastov, ktorá sa volá Mýty o hazarde. Ja som už aj niekedy teda zachytil, možno aj na sociálnych sieťach alebo aj v nejakých médiách nejaké mýty. Existujú možno, keď si vieme zopár nejakých povedať, nejaký mýtus, ktorý skutočne je možno zaujímavý aj pre tých, ktorí nás či už sledujú alebo teda aj počúvajú? Ja keď som sa pripravoval na tento podcast, že o čom budeme vlastne hovoriť, tak samozrejme som rozmýšľal o tom, že aké mýty v súvislosti s nelegálom panujú. Nebolo to také ťažké samozrejme nájsť. Ja som si pripravil akože takých 5 a v rýchlosti si ich teraz môžeme kľudne prejsť. Konkrétne mýtus číslo 1 pre mňa: v nelegále sú výhry lepšie alebo rýchlejšie. Častokrát počuť takéto niečo od tých, ktorí hrajú v tom nelegále. Faktom je, že ale narážajú potom v konečnom dôsledku na pravdu, a to je, že skutočne bez licencie, ako sme si povedali už na úvod, nie do ochrany. To znamená, že síce sa tým pozlátkom navonok môže javiť to, že tie výhry sú veľké, rýchle a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku naozaj prichádzajú o ten vklad a prichádzajú aj o možnosť si vybrať tú výhru a teda dostať ju k sebe. To bol prvý? To bol prvý. Tým druhým je zahraničná licencia plus slovenčina rovná sa legálne. Hej. To bolo presne to, čo sme si už povedali aj v rámci jednej otázky. To znamená, že naozaj to môže vypadať navonok, že skutočne však bežný človek, aj ja by som si povedal, že je to slovenčine, to znamená, asi to je pod dohľadom štátu a tak ďalej. Má to tu nejakú licenciu, napísané nejaké číslo licencie, tak tým pádom asi je to všetko v poriadku. No nie je to tak. Samozrejme, u nás platí ešte raz, legálne je len to, čo má udelenú licenciu z Úradu pre reguláciu hazardných hier. Tým tretím práve mýtusom je, že keď nevyplatia výhru, vybavím si to. A skutočne môže mať taký pocit, že však ovládam nejaké základné právne vzdelanie, možno mám nejaký prehľad, napíšem na zákaznícku linku, ktorá tu je, alebo ozvem sa a však nejak to s nimi dorieši. Až pokiaľ zistím, že sa to nedá. Presne tak. Samozrejme, že nakoniec vždy narazia na tú skutočnosť, že ten nelegálny prevádzkovateľ nemá záujem mu to vyplatiť naspäť. On sa chce len veľmi rýchlo a tým najhorším spôsobom obohatiť, ako sa dá. A tým štvrtým mýtusom, ktorý som si ja poznačil, je, že legál a nelegál je to isté, len legál je drahší. A
môže panovať niečo také, samozrejme. Ten legálny trh sa spravuje určitými pravidlami. Tým je regulovaný. To znamená, musí zabezpečiť to, aby boli kontrolované osoby, či majú 18 rokov, či sú zapísané v registri vylúčených osôb. Samozrejme má stanovené regulačné povinnosti, že musí umožniť nastaviť si limity, napríklad pre mesačné prehry, pre mesačné vklady a podobne. Čiže fungujú tam takéto mechanizmy, ktoré sú regulačné, plus samozrejme musí mať nastavené herné plány férovo a tieto herné plány kontroluje samotný úrad pre reguláciu hazardných hier. Všetky tieto povinnosti samozrejme toho legálneho prevádzkovateľa a niečo stoja. Vo výhode, v takej tej naoko výhode je ten nelegálny prevádzkovateľ, ktorý takéto povinnosti nemusí plniť. A jemu stačí, že tam uvedie naozaj, že poličko, že som starší ako 18 rokov, zaškrtnem, nikto viacej nekontroluje samozrejme. A môže hrať. Jasné? A tým pádom môže hrať aj maloleté dieťa a tak ďalej. Takže vypadá to, že oni vedia ponúkať ako keby, že lepšie výhry, lepšie bonusy, free spiny. To je to pozlátko. To pozlátko, presne vyzerá, tak. Hej. Ale naozaj zase opäť sú tam problémy s tým spojené. To znamená, že ten hráč prichádza o istoty, prichádza o možnosť naozaj sa domáhať svoje výhry, čo u tých legálnych prevádzkovateľov naozaj má. Tým posledným mýtom, ktorý som si ja ešte zaznačil, mohol byť najlepší. Že nelegál škodí len štátu. No, skutočne síce škodí aj štátu, ale nie len štátu. Ako sme si povedali, škodí najmä hráčom a rodinám. To znamená, že v tomto priestore nie je chránený hráč z hľadiska tých rizik, ktoré sú tam spojené. Nikto nedohliada v tomto priestore na to, či vykazuje už znaky nejakého rizikového hrania, či má možnosť si nastaviť limity, či má možnosť sa obrátiť na nejakú pomoc, na linku pomoci a podobne. Toto všetko tí legálni prevádzkovateľia naozaj na Slovensku plnia, lebo to majú zákonom stanovené a pravidelne na to dohliada samotný úrad. Pán Lenčeš, v krátkosti na záver nejaké 3 najdôležitejšie možno vaše odporúčania. Z hľadiska legálu a nelegálu jednoznačne v prvom rade kontrolovať, kde hrám. Ano. To znamená, či ide o držiteľa licencie, ako sme si povedali, veľmi jednoduché mechanizmy, .sk, koncovka domény, plus whitelist, ktorý je zverejnený na úrade pre reguláciu hazardných hier. Potom nastavovať si limity. Kontrolovať svoje správanie je veľmi dôležité, aby sme naozaj vedeli, ako hrať, kde využívať naozaj tieto nástroje, ktoré nám tí legálni prevádzkovateľia ponúkajú. Samozrejme, v prípade, že mám nejaký problém, tak má možnosť sa samo vylúčiť a samo sa zapísať na vlastnú žiadosť do registra vylúčených osôb. Čiže to je takéto druhé odporúčanie, ktoré vieme dneska využiť u legálnych prevádzkovateľov. A tým tretím je jednoducho dávať pozor aj z hľadiska rodičov, keď teraz nadviažem na to rodinné prostredie, že kde naozaj tí mladiství trávia svoj čas. Či naozaj tá hra nevykazuje nejaké znaky hazardu, či tam je stávka, náhoda, potom výhra a tak ďalej. Takže naozaj mať pod dohľadom svoje deti a to, čo robia vo svete online. Takže to sú také 3 pre mňa základné asi také body, ktoré by som odporúčal, na čo sa zamerať. A teda už len záverom, že hrajme v legále, ak hráme hazard, určite nikdy nie v nelegále. Povedal výkonný riaditeľ Inštitútu pre reguláciu hazardných hier, pán David Lenčeš. Veľká vďaka. Ďakujem. Vám ďakujeme, že ste nasledovali. Hovorili sme dnes nielen o tom, prečo hovoríme na Slovensku, alebo prečo sa hovorí, že nelegál berie a legál chráni, ale aj mnohé ďalšie témy. Pokiaľ ste ich nestihli a tie predošlé minúty ste možno nepočuli, určite si všetky podstatné informácie nájdete nielen na webe, ale aj na sociálnych sieťach. Prežite príjemný zvyšok dňa, no a dovidenia na budúce. Je hazard len o prehre a závislosti? Alebo aj o férových pravidlách a zodpovednom hraní? O hazarde sa veľa hovorí, no málo kto pozná pravdu. Spoločne odhalíme, čo je len predsudok a čo tvrdé dáta. Vítajte pri počúvaní podcastovej série Mýty o hazarde stavené na fakte.